23-ročný Nico Ambrosio podal žalobu na početnú skupinu žien, ktoré sa o ňom vyjadrovali nelichotivo po tom, čo s ním išli na rande. Odškodné požaduje aj od Facebooku, kde si dámy svoje skúsenosti zdieľali. Jedna z zažalovaných sa sťažovala na to, že Ambrosio začal byť veľmi rýchlo značne prítulný a chválil sa peniazmi. Ďalšia sa zdôverila, že jej síce rozprával samé lichvotky, ale ako náhle sa s ním vyspala, tak sa vyparil. Iná sa zase posťažovala, že sa s Ambrosiom síce nevyspala, ale začal jej kvôli tomu cez správy nadávať. Niko tieto sťažnosti považuje za zákerné výmysly, poškodzujúce jeho dobré meno. Žaluje celkovo 27 žien, od ktorých žiada dokopy 75 miliónov dolárov. Počujte, toto je harabin z Tindra. On sa chcel iba zoznamovať. A to je nenadával. To sa s ňou len zhováral silnejším usmievavým hlasom. Akože, dobrá správa je, že pravdepodobne má podobné preferencie u tých žien ako náš kandidát večný. To je nejaký Talian, Nico Ambrosio. Tí, čo majú tie talianské mená, sú obyčajne, Taliani sú sukničkári, no. A tento veľký sukničkár, ale sú aj výnimky. Jaký sukničkár? 27 žien, Milan, však to ste vymávali za doobedie. Nič nehovorí. Nemuselo. To som ti hovoril súkromne, no. Počuj, Samko, ale niektoré boli aj viackrát tie isté. Nebolo 27. Ale nie každý muž zažaluje. Je taký... A ty to už len skade vieš. No, viem, že... Nežaloval. Napríklad taký tučný človek, ktorý dvorí nejakej žene a má hlboko do vrecka, tak tá žena mu povie, neotravuj ty tučniak. No. A potom je zase iný druh muža, ktorý je tiež tučný, slušne sa povie priestorovo výraznejší a tam vtedy je bohatý, tak keď ho žena vidí, tak mu povie, jej, môj zlatý macko, ako ťa len hladkám po tom brúšku. Nehovorím macko generál, to by som si nikdy nedovolil. To by si tu už nesedela. Ale... A štihli není. On sa pristal pri tom slovu, že má, to som dlho nepočul, má hlboko do vrecka. Ja som si ako dieťa myslel, že to sú tí chlapi, čo sú veľmi obdarení, vieš, že má hlboko do vrecka. Ale... Ja som si zase myslel, že to bol nejaký krajčírov omyl, vieš, že to už to tak, že musíš... Hej. Ale počujte, ja by som normálne pri tejto veci, podľa mňa mal by existovať taký nejaký inštitút, ja neviem, vieš, že ak existujú, keď napríklad ťa vyhodia z práce a odchádzaš z roboty, tak musíš podpísať tú zmluvu o mlčanlivosti, že také niečo by sa malo podpisovať aj pri rozchode, nie? Že, vieš, aspoň na rok. Jak pri rozchode, pri schode ešte. No, že nesmieš potom o mne, viete, lebo no? Napríklad mne sa veľakrát páčili tie samové frajerky. No. A keď sa s nimi rozišiel, si rávim, skúsim, hovorím, no. Ja si nenechám rozbiť kamarátstvo so samou, no. Že mi oni naozaj budú rozprávať, aký naozaj je, to nechcem. Presne. Ale počúvajte, čo si sťažujú tie ženy? Ja teraz asi neviem, či som na správnej strane, no ale... Tak robil, čo mohol, nie? Ten chlap však bol prítulný, mal peniaze, lichotil. Však čo ešte mal robiť do frasa? No tak, a tieto sociálne siete, to je fakt hotové peklo, už sa druhýkrát dnes k tomu vraciam. Nedávno mi kamarátka poslala nejaký obrázok a ja som jej teda odpísala, že to neviem otvoriť, lebo nie som na Facebooku, hej? A ona mi v zápätí zavolala, ale úplne taká rozčulená, ty nie si na Facebooku, ani žiadne sociálne siete, ty nemáš ani žiadnu aplikáciu, existuješ ty vôbec? A ja som jej povedala, spýtaj sa muža, pravidelne sa stretávame. A bol svätý pokoj odtedy. Ako bolo u nich, to už neviem.